Pôvodná celá táto cyklotrasa kopíruje stavbu železnice, ktorá vznikala v období slovenského štátu. A unikátnosť je v tom, že nikdy po tejto železničnej trati neprešiel vlak, ale niektoré tie stavby sa zachovali, ako napríklad tento viadukt, alebo tunely, ktoré dnes spoločne navštívime. A tie sú v podstate prístupné pre ľudí, čiže ľudia si ich môžu prejsť buď peši, alebo absolvovať túto trasu na bicykli. Boli tu rôzni regionálni historici a miestni nadšenci, ktorí v spolupráci so samosprávami začali budovať túto cyklotrasu a takisto aj starať sa o tieto unikátne stavby, ktoré sa na nej nachádzajú, ako ste mohli vidieť. Dnes sme si prešli Mníšanský viadukt, Kopradský tunel a najdlhší Slavošovský tunel. Tento tunel, okrem toho, že je najdlhší z tunelov gemerských spojok, pretože sa podarilo vybudovať 4 tunely a práve Slavošovský so svojou dĺžkou 2401 metrovej najdlhší, tak dnes prepája aj 2 samostatné kraje. Trasa, po ktorej sme dnes išli, je oficiálne značená ako cyklotrasa a Slavošovský tunel so svojou dĺžkou tým, že je značený ako oficiálny cykloturistický tunel, tak je najdlhším cykloturistickým tunelom v strednej Európe. Pre všetkých návštevníkov, ktorí sa rozhodnú navštíviť túto cyklotrasu, tak odporúčame najmä horské bicykle, pretože ten terén je mierne náročný, ale samozrejme, keď pôjdu aj cez tie tunely, tak si musia zobrať pevnú obuv a čelové lampy, po prípade, keď pôjdu peši turisti, tak si vedia posvietiť aj mobilným telefónom. Prekvapilo ma, kde všade sa dá na Slovensku bicyklovať a že vlastne je to super zážitok a gemerské spojky, tak to bola pre mňa úplná novinka. Ja som si užila aj tie cesty na elektrobicykloch. Druhá vec, čo musím ale podotknúť, tak tie elektrobajky sú dosť ťažké na to, aby keď spadne človek, aby ho privadil ešte aj taký bicykel, tak to určite nie, alebo vynášať ich po schodoch. Tak na to by boli lepšie tie karbonové. Vznikajú krásne momenty, úžasné, autentické, ktoré si môžu účastníci tohto prestripu zažiť na vlastnej koži. Napríklad aj tento, že sa pred dažďom schovávame práve v technickej pamiatke, ktorou prechádza cyklotrasa. Ten, kto má rád turistiku a cykloturistiku, je pripravený aj na takéto momenty. Ako sa hovorí, to staré známe, že nie je zlé počasie, len zle oblečený turista, v tomto prípade cykloturista. Nie sme predsa z cukru, takže to zvládneme. A keď budeme po tomto výlete sedieť dnes v autobuse a vie sa späť do Bratislavy, tak budeme všetci spokojní z toho, čo sme zažili. Gemer je podľa mňa vo všeobecnosti taký nepoznaný región. Je to niečo veľmi fascinujúce, najmä to vidieť teraz už v takej tej zašlej sláve. A podľa mňa sú typy turistov, ktorí práve toto chcú, vyhľadávajú a nachádzajú v tom tú romantiku.